Dňoch 8. a 9. februára prebiehali na oboch hradockých základných školách zápisy predškolákov do prvých ročníkov v školskom roku 2011-2012. Najskôr sme zisťovali situáciu v základnej škole s materskou školou na Hradnej ulici. Škola je zameraná na vyučovanie cudzích jazykov. Na prvom stupni sme posilnili vyučovanie telesnej výchovy, pretože dnešné deti majú málo pohybu. A zameriavame sa tiež aj na vyučovanie informatiky a skúšame tento rok nový predmet Mladý záchranár. To je taká zmes dopravnej výchovy a prvej pomoci. Podľa čoho ste sa rozhodovali dať svoje dieťa práve do tejto školy? Staršieho syna sme tu mali. Áno, sme boli spokojní veľmi. Odporúčili nám ju známi, chodia tam nám aj krsňa, aj veľa známych detí, tak sme si túto vybrali. Tak vzhľadom na to, že prednosť mala tu, že nie je na prvom mieste šport. Je to zaujímavé, že šport áno, ale si myslím, že vzdelanie by malo byť na prvom mieste. Sú tu aj cudzie jazyky, aj matematické triedy, takže asi preto. Koľko detí vám prišlo na zápis a či ste spokojní s týmto počtom? Zapísali sme 65 detí, sme spokojní, počítali sme s tromi triedami, takže tri triedy určite otvoríme. Rodičia boli spokojní a sme radi, že si vybrali práve našu školu. V rovnakom termíne prebiehali zápisy detí aj v základnej škole s materskou školou na ulici Jozefa Dekréta Matejovie. Na našej škole sme zameraní na vyučovanie cudzieho jazyka od prvého ročníka. Vyučujeme angličtinu 2 hodiny týždenne, informatickú výchovu od prvého ročníka 1 hodinu týždenne a v treťom ročníku máme ako nový predmet dopravnú výchovu. Mali rodičia možnosť si prezrieť školu predtým, ako tu zapísali svoje deti? Áno, 2. a 3. februára. Práve minulý týždeň sme uskutočnili deň otvorených dverí pre rodičov, deti, ktoré práve prichádzali na zápisy na základné školy. Čo ovplyvnilo vaše rozhodnutie dať svoje dieťa práve do tejto školy? Kvôli tomu, že chodia aj jej súrodenci starší na túto školu, takže som už potom nechcela nejak vyberať a sme spokojní s touto školou. Hlavne z dôvodu toho, že sama to učím, teda poznám všetkých kolegov, poznám ich prácu, som s ňou veľmi spokojná, v podstate na 100%, im dôverujem, takže mala som ťažké rozhodovanie, kam dať svoje dieťa. Koľko detí vám prišlo na zápis? Ste spokojní s týmto počtom? Na zápis nám prišlo 33 detí. Celkovo sme spokojní. V budúcom školskom roku uvažujeme, že otvoríme dve triedy prvých ročníkov. Rodičia mali možnosť výberu a už ostáva iba na budúcich prváčikoch, aby ich presvedčili o tom, že im vybrali správnu školu. Lenka Moravčíková, Televízia Liptovský Hrádok.